Sau, ja som bol na hrybách. Opitý som bol večer zase. Ježiš Mária. Minulý ma handlové najebali. Ječi deň si ma do handlové. Roku ja som zabaral ku kokotinu. Pričom som ho po čiestej ma doviedli, ráno. Na chatu ma najebali. Ježiš Mária. Borovičku som víno napíjal. Otravu krvi som mal ráno. No on som začal. Však tam som začal. Kde som to bol tých vedľa tých bánoviec. To 12 týždňov. 3 mesiace. A skrútili hlavama. Skoro dostali oni porádku so mňa, že nepijem. Dobre, tak o pol desiatej Adama možno dobre. Dobre, Lacika. Díky, čau.